Není, že? Už napijem. No. Ne, pinde to. Ale pinde to práve. Môžeme ísť na toto. Pero salto. Spravíš zo sprchy. Na píče. To by sme nemali. Vieš spraviť rosalto? Koko. Andrej. Tu sa to nemestí. Nemal by som to dneska točiť. Nie tak. Myslíš? Som o tom presvedčený. Je to ono. To je pohode. Vypíname svetlo. Chceš počítať, že kvôli jednému návrhu, že koľko ľudí vlastne potrebuješ. Podľa mňa nepotrebuješ len... To není úplne zlé, keď si Musíš zorganizovať trošku, aby si nepotreboval. Andy, chod do piče. Chudák do piče. Jediný, čo vie, čo robí. Jasné, pôjde. Ty ideš s nami aj sobotu? Uha. A to chceš vidieť? To chceš točiť hlavne? Ja? Nemôžem. Škoda radostný kokos, že? To ti jebe. Tie som je strašný hajď. Ja som na automatoch minul 15 000, bráška, ale kilo ešte. Ale... Teraz jasno. No, môžem nejak pomôcť tým? Alebo niekomu. Bráško, ty si to Nevolaj. OK. Koko, to je tak dobre toto. Ja som zabudol, aký je dobrý alkohol. Prosecco dostávam až tam, že? Som sklamaný. Ja berem akože najdôležitejšiu vec aktuálne. Bereš, no? Neviem, že to nerozumiem. Áno, dajme nožnice. Aha, dobre, že by na... Bráško, Dobre, zohľadom. ďakujem. Hrkám tu jak taký kokot. By sa dalo. Nevieš mi prosím otvoriť jednu fľaštičku? Nie, žartujem. Ale akože... Jebol by som si. Kamoško, ja idem jak najväčší alkáč vydrbaný, čo tu štrngám jak buzerant. To je hrozné. Pomôžem ti? Ne? Už nemáš čím, jedine, že by sme to chceli že vypiť. Nie, teraz? No. No. Ondrej. Ondrej? Jak sa volal? Už viem. Jak sa volal kocúr, čo zmizol? Merlin. Melvin? Odkiaľ zmizol? No z Viničného. Akože nečudujem sa mu. Ja by som tiež zmizol z Viničného. Ty musíš ísť s tým. Čak, a to čo si spravil s tou pizzou teraz? Však bola v pohode, ty si mi to chytila a celá si mi to preložila. To pravda. Zabijem sa. To je neskutočné. Čo? Moja mama, keď ma videla robiť práženicu, tak povedala, že... Odhodila ho do piče, že? Povedala, že už nikdy. Kokot, ale najväčšia iba bola na ono, ne? Že Maťa sa ho pýta, že kokot, že čo ideme robiť, že ideme teraz gaba a on, že dobre? Počkaj. On, že dobre? Hovorím, bráško, čo to znamená? Že ideme to robiť, ale ne? Že to čo, že dobre? Záhadný čavo. On to nehal. On dal také proste takú tóniu. Treba ti to zaplatiť? Treba? Dobre. Záber nejaký z boku. A potom čo, ešte chceme nejaké sklo meniť? Dám 360 na 360 dovidenia. Čo si ti rozdali na Čo si jebe, ty kaška diskogulu, či si na parkovanie len na 20 minút. To preplatiť do faktúry. Dobre. Takto sa som odraval vybrať. No čak. Tač kokot. Však ale ty nešoferuješ. Mám doma dieťa a ráno do školy musím zobrať. Buzerant. No, malé. Kesi. Keno. Buzerant. Jeba ja kokot. Mama mi vraví. Ty pičo. Nice. Á, dobre to je. Vieš, jak to chutí? Jak eggnog. Môj dedo tak vrieska z osna na babku, to je extrém. Koko, to je super. A potom vstane a vyjebe ho na zem, lebo ho vypne, vieš. Už noci, kokot. Keď to počúvam také paneláky všade, vieš. Krása. Chudobu a škodovky. Mentosino. To sa na Mentos sa nalaňujeme, vieš?
On dojde tam, hej? On už tam je, lebo on tam robil divadlo ráno. Pre deti. Ja tam budem robiť večer divadlo. Ochotnícke. Kokotnícke, ale. Strašné kokotnícke divadlo tam budem robiť. Vida, jakéže světlo to září z okna. Jebnem si 2-3 šoty. Aj Mentos bude piť, myslíš? Taký kokotizmus mohol by, Nebude on ale auto. má Alva čo? Však čo? Však Auto vie, ide na ako ide aj benzín. autom najebaný. Tak. Aj dobre vie ísť. Karamelku niekde? Áno. Karamelky jednuté. Ja si dám Jaká násilná. Počuj, nepýtaj sa všetko, čo je zadarmo, posúvaj dole. Dozadu švábom. Malo roztrhnúť. Si vypačil, aké kurva. Trpel v tej hudbe, ty kokos. Trpenie v hudbe. Na toto akože dobrovoľne si zaplatíš peniaze a ideš trpieť s ním. To ne. To mi nehaj. Jeba. Odjebe. Nie. Z môjho Kokot, ja som vo Forde, Ford Kuga, ale má tak spravenú, vytvarovanú ergonomicky palubovku, že môžeš do nej zajebať do budíkov telefón a môžeš pozerať automaty, jak hráš. Som normálne bez ramp, bez všetkého, pozri. A môžeme ísť? Super. Kámo, to sú neskutočné všetky hriechy normálne na tomto stole sú. Môžeš dosiahnuť finančnú nezávislosť. A ty sa pozeráš iba na tú hru? Na to seba, ty kokot. Doma si či v štúdiu? Doma, jasné, že doma. Takže kocúr není doma, myši majú prečo? Z pelechu si mohol ísť na posteľ, čo? Ty si jaký kokot. Ty si pekný chudák. Nočná valcovačka, takzvaná. Úplne mi nesadol ten prvý deň, musím ho jebnúť viac si. Čo, ideš dole, ty kokot. To je jedno. Tak napijem ešte jednu a potom je to piče. Tak, to je správny prístup. Treba tam nabiť, keď nedá, nabíš. Henko, trošku džiník, čo? Nie, nebudem ja. A do automatiku 50 €. Ja radšej pozerám iba. Pozerám na odvážnych. Lebo dá sa zarobiť, dneska možno nenájdeš 5 kg na zemi, klasicky to zvykneš robiť. Koľko mu platíš províziu za to, že ťa dostal na túto cestu? Tak ale ja si to užívam. Ja sa cítim dobre. Vidíš? To je alfa mindset. Nemôžeš byť smutný z toho, že robíš to, čo... Ťa baví. No, však vidím, že aj vyhrávaš, ty kokos. 90 centov. Presne, musíš zakopnúť, aby si vedel, kde máš kopať. A ty už si zahojený, ty už preto nehráš, že? Počkaj. Pozri, jak to... Počkaj. A najebal tam kilo. Čaute, ja som Simon, toto je moje prvé video, skurvené. Dneska si ukážeme, ako sa prehráva na strojoch a ako sa ničia ľudské životy. Na to prečo potom neskončí, nevybere 2 litre? Pretože to tak nefunguje. Vieš, ako prečo by si mala prestať tam, kde ti to dáva? No, však teraz mu to išlo dole. Hej, išlo, ale to najprv musíš ísť dole, keď chceš ísť hore. Vieš, to bez toho nejde. Koko, to sú strašné sračky, to tam ani nepoužij, prosím ťa. Ináč toto je, keď sa ma niekto pýta, že a ty čo robíš celé dni? Kokodro, hoci čo, ja športujem, Hlavne, že ťa nebude pozerať Netflix. Potom občas niekedy sa pozerám, že 3 hodiny na toto. To nechcel sa. A je tam? Bonus. Ale kokot. Ty si kokot. Čaute. Čauko. Čo ti jebe, vráko, toto je. Toto tu je dobrý kútik. Som si dával trošku dní. Ostaneme tu spať? Po hlobičku. Tu sme raz iba spali, ne? Ty kokot bráchval. Keď si ho poslal osprchovať sa. Ty kokot je. Že ale choď sa osprchovať. Ale ja ťa dojdem skontrolovať. Že ne, že si pustíš len vodu, ty kokot. Vedľa máme stáť, ty kokot. Tento kokot, jak sa mu nedarí. Jak sa ti nedarí? Nevýhoda je, že hráme až niekedy po polnoci, takže úplne nemôžem kaliť. Akože môžem, ale potom by som dával koncerty jak ty. Tvoj najväčší highlight je vlastne tvoj koncert na Grape, ktorý si nepamätáš. Trošku automaty. Ale pozri. Zmení, vieš, to je počasie. Idiot.
Čo? Jak? Ste mali mixel? Aj. Ste tak sprostý, jak tvoj brat. A to ste ani geneticky není spojení. Sme? Vôbec? Áno. Nedávaj, ty koko. Jaká stupidita, ne? Si to fakt nevidel, ty koko. Strašne sprostý. To ja som pil. Čo si objednáme? Na čo? Na čo? Na kokot? Na pitie, ty idiot. Čo ti je? Nevyťahujem. To sú veci, ktoré sa nestali problémy. Kámo, čakal by ste ušli, aby sme dostali do 5 rána. Keď som videl ty koko, čo vy ste tam predvádzali, tak... No to už dobre jebalo. Tebe jebe. Ty nevieš predstaviť v mojich očiach, aký skurvený bizár to bol. Najväčší problém bol, že ja som sa išiel s Dodom vyšťať. Proste, jak sme došli na začiatku do klubu, tak tam bola len tá bordel mama s tým týpkom. Áno, oni dvaja. Starý. A vrátil som sa naspäť po vyšťati a týpek vás roztancovával, ty kokot, v kruhu. To už som bol piči, išiel som druhýkrát von, vrátil som sa a už ste boli všetci na tyči a to už bolo... Ale aký kokot, že nie traja na tyči, iba dvaja. Jak vás kontrolovali? Vieš, ale a za 20 minút bol on pri tej tyči. Do stredu stola. Kedy som dobre bojoval, keď som si myslel, že som oslepol. Proste si, som na žurke, chlastáme a zrazu nič a otvorím oči iba biele všetko. Čo ti? A ja kokot, že ja som piči, ja som slepý. A zrazu kokot, ale zrazu som začal vnímať a že kokot v takejto polohe som. Čo ti jebe, že čo je? Som v piči. Zrazu začalo všetko šuchotať. Že ja som v piči. A teraz som sa začal hýbať a som sa takto vynoril z regálu s čipsov v Tesku. O 5 ráno, kámo. Máš rod. A ja som ležal na tej bielej pičovine a som myslel, že som slepý, ty koko. Asi 5 minút som ostal, že som slepý. Jebe práš. Ty koko. Myslel, že ťa hospodím dole. Jak si mohol zaspať v Tesku? Ja neviem. Ja som to mal asi, ja som šiel asi domov. To bol na skúšobný, zo skúšobný som šiel a po ceste bolo Tesco, keď som šiel pešo. Očividne... Ťa vyplo v Tesku? Ja mám okno, neviem. Neviem, že či to nemal na pol roka alebo na rok v kuse, to si nepamätám. A tam už bol tlstý. No jasné. Jak bol Mentos predtým. Hej. To vyzerá jak dýňa s fúzami. Ďakujem. To Andrej, ja som kokot. Prečo? Lebo som chcel hranolky, ale dám si trošku z tvojich. Dobre. Buaha. No čo, máme notebook, máme rek, máme... Čo máme? Benzín máme, gas. Máme notebook, máme rek. Keby to bol trošku alkohol, chicken, kokot. To je nejaká placka, taká Ale prevarená. oni to nemajú chicken. Ale majú ho tuším s kuracím. Ale ty máš... Vážne, tento rok majú normálne, že s kuracím. Ale neviem, či to je Swiss. Ale myslím, že áno. Normálne, taký máš. Majú. Dobre, a koľko si mal v sebe bonk? Akože takých 8. Toľko kukuracov. Kokot ináč, ale keby si mi dal teraz notabene, môžem ísť rovno predávať. Dobrú chuť. Tiebe, obsah mojich váčkov je ináč akože tiež zaujímavá, akože hitparáda. Super. Kalcit. Dobre. Prečo nie? Kuliare. To je na vykašľiavanie. Ambroben. Kokot teraz ťa odjebe. Do letadla. Haló. Kokot. A už sa počujem. Kokot. Jaká jeba. Dobre zniem, jak úplne hovno vyjebané. Super. Tvoje. Tak to každý rok, ale vážne. Kokot, ja neviem, jak budem s týmto hlasom. Ja som v piči. Musím bol spieť. Aj to keď pustíš teraz, tak Leonardo da Vinci? To je keď ručíš do hajzla, ty kokot.
Michelangelo. Má doma ovečku a dať si ju sem tam na ranec. Na strednom Slovensku je to bežná vec. Tuto ja mám tiež jednu takú kravičku. Brala bokom, že? To je, keď si kúpiš polotovar a dabudneš teda do truby. Tak to chutí po pol hodine. Ty si drž. To je sa. Len späť. To je také pre mňa. Ovocko nejaké. Lepšie na to nie je jednotý hlas. Strácajú zlatú farbu, začínajú byť oranžové. Asi ich dneska zjem. Tento zvíro. Zero je vedľa mňa teraz po pravici. Ja ťa mám tak napred bol. Perničky, keby ste niekto chceli. Á, to je predoda. Že čo, či si? Som si ťa vtedy na silu uložil, že 0. Áno, môžeme. A premenoval. Ja ťa mám doteraz, že Gabriel Morská panna. Ja si pamätám, keď si mi posielal tie stredoveké gitary. Že čo leč na tento beat, ale tá gitara mi došla. Brácho, ale to teba vždycky k tomu stiahne nejako, ja neviem prečo to robíš. Ty keďže máš v hlave ty kokot, ne? Ovocie. No veľký myš máš, ty kokot. Ovocný mix. Ja by som si že my Čo vám nekazí mydel, ale... že my trepeme pičoviny iba. Máš ko pohode, ja... A nič. Vieš, ja som slabý mentálny kokot. Ja si myslím, že Ty si to úplne ceníš, jo? jeden z hlavných Ale dôvodov. ja som to vedel, že ty si to vždy užíval len keď som prehral. Že ja keď som vyhral, tak on dal akože emóciu, že dobre si jebol, ale bol vnútri v hlave, že do piče. Že to je kokot. Že zas mu nemám čo vysvetliť. Akože som trošku škodoradostný, ale akože takto až Simon to si nedovolím tvrdiť. Ja áno. Tebe by som dal náhrob, že škodoradosť namiesto prezviska. Možno to tam aj pôjde. Že bol super, ale jebať na to. Dobrá, pekne vyžalené. Aha. Čo ti? Martin Rose, neviem čo. Prosím. To je jedno, ale je tam proste Janko Lehocký hlavne. Vá. Janko Rehocký. Piče. Let's eat it. Ty si Svaluješ nejakou onkúru na predušky, Ty si kamarát. čierna bača z kolíby. Všimli ste si, že keď tu To si budeš púšťať na večer? Áno. Že keď čo? Natoč si to sumo telo, aha. Neviem, cecky. Ti hovoril, že on je On to, rasistý. áno. On si na tých boltách jednotých, No, ja som vám to hovoril, že to on. Ty kokos. Vy všetci, že ne, že to ty. To je pičovina, ja som ticho, ja vôbec nemám rasistické poznámky. Máš YouTube nám odpísal. Počúvaj. Ja ešte to je len historická poznámka. Áno, Coli, dobrý deň. Po manuálnej kontrole vášho videa potvrdzujeme, že nie je vhodné pre všetkých inzerentov. Ježiš. Preto sa v ňom budú zobrazovať iba určité typy reklám, alebo sa nebudú zobrazovať žiadne reklamy. Zmenili sme ten thumbnail, Okay. dala som tam tvoju tváričku. Tak to možno kvôli tomu. Mrzí Maťo. Točíš ma? Piči more. Áno. Prečo nič nehovoríš? Lebo si kameraman? A bereš to seriózne? Prečo si spodok točíš? Ty máš rád nuly. Šama reflexika. Stojím iba jak kokot, kým si chcel vedieť. Musíš rozúverať. Musel som. Ja by som jebal na to. Nemám si čo vypiť. Tako do piče. Zase točíš? Ne. Ale si to užívam. Iba pre ten zvuk. Keď ste niečo nevedeli, stačí napísať. No a ideme teraz na... Matko, hello. Strašne. Krop čistý. Neobudal si sa ani. Príďo, ty už si tu hral niekedy? Ne? Som tu ani nebol. Takže jo. Rovno tu idem hrať. Vítaj vo veľkej lige. Už tento týždeň som dozjebol do automatov, ináč do piči. Nechtiac. Som to, akože to som si uletel, tento mesiac už som skončil. Ako do piče. Ty schudol, ne? Vidí? On povedal, že pribral. Áno, on povedal, že pribral a ty schudol. Ja som si robil srandu. Čau, môj.
Ja neviem, ja idú teraz po hlave, že len kokot by som krestil proste. Ja tiež som to. To je fakt dobrá vec. Fakt to nechcem. Tak to je, no daj, to si jedem tetovať. Dneska sme o tom hovorili. Rozmýšľam, že čím začať. Dobre, dám hlavu. Bude to v pohode tetovať? No ne. Teraz telo. Raz, okej. A teraz je ten teraz je ten najdôležitejší bod. Ja si to lutujem. Trošku. To je umelecké dielo. Ketko. Ten reverb nemusí byť taký... Ketko. Problém je, že si to chcem dať vytetovať. Super. Čo mám robiť? Či čo? Ty si aj tak jebnutý. Ty si kokot. Nechod sem ty ani. Andrej, poraď mi, ty vždycky mi poradíš nejakú pičovinu. Čau. Tak mi tam daj kvietov. Ty jebe! Ráško! To sú indiánske pierka. Nemôžem tu, že skúsiš, že... Ešte nastavme prosím ten druhý. Ale viem z toho spraviť kokoty. Tak sa vzdávam. A zase kokot. Ja neviem, chápeš, že ja neviem, že srdečko. Jo, ešte odposluchy tebe nastaviť. Raz. Tieto odposluchy sú také isté, aký mali Nerešiaci? Lebo tým pádom by sme to nemuseli meniť. A teraz? Dobre. To zase spraví kokot. Young Slovakia. To je týžo? Na kokote. Ja strašne motivujem schopnosť zo všetkého spraviť penis. Mi vraví, ty vieš si trafiť stred. Niekto netrafí celý život ani terč. V kľude nechaj ísť to, čo ti najde dnes. Časom uvidíš, si na to nespomeneš. Mama mi vraví, ty vieš si trafiť stred. Niekto netrafí celý život ani terč. V kľude nechaj ísť to, čo ti najde dnes. Časom uvidíš, si na to nespomeneš. A čo keď tu mamin jedináčik, chodil si porady, tak to má byť. Keď sa vždy s chalanmi riešili problémy, rozchody a baby, kto sa kde stratil. Niekedy tak rozmýšľam, že čo ma môže trápiť. Zaplatené účty a investované prachy. Koľko beha ľudí v mojom veku. A ešte jeden veľký bordel pre seba. Poď. Počkaj. My sme si ešte pre mojich chlapcov pripravili jemné překvátko. Gratulujem vám, že štvrťstoročia robíte rap. Robte ho ďalšieho štvrťstoročia a správte si deti. Ideálne spolu, vy dvaja. Smrdí, 20 rokov. Teším sa s vami a gratulujem. Vaša hudba je pre mňa viac ako iba hudba. Som rád, že som mohol byť pri tom s vami. Ďakujem vám. A stále ste tu a dúfam, že ešte dlho budete. Užite si, čaute! Ahojte, zdravím skupinu Degieš. Chcel by som vám poďakovať za vaše priateľstvo. Želám vám ďalších úspešných veľa rokov. Robte dobrý hip-hop. Držte sa, chlapi. Čaute chlapci. Chcel by som vám tak zagratulovať k tomuto krásnemu výročiu. A najviac ma teší, že aj po tých rokoch ste stále rovnakí blázni. Tak teším sa na ministri, kde dáme, dúfam, že poriadny odlot a poriadne sa najebeme a oslavíme to krásne jubileum vaše. Chlapci moji, k vašej 20-ke vám srdečne gratulujem a prajem vám, aby ste ešte minimálne 10 ročia bavili svojich fanúšikov skvelou hudbou, ktorú robíte a prinášali im stále a stále nové tracky. Čau boys, chtěl bych vám pogratulovat, protože už jste 20 let na scéně. Za těch 20 let jste toho stihli ranec. Já vám přeju všechno nejlepší i do budoucna. Doufám, že vydáte další a další bangry. To nerieš. 20 rokov nerieš, 10 rokov minimál. Naša hudba zrie ako víno a vy spolu s ňou. A ja som mega rada, že toho môžem byť súčasťou a že tu môžem byť aj dnes. Pozdravujem moju najobľúbenejšiu kapelu Nerieš. 20 rokov na scéne.
Chlapci, len tak ďalej ste frajeri. Už 20 rokov, frajeri úplný. Bezinok! Čaute všetci, čaute chlapci, takže prajem vám všetko dobré k vášmu výročiu, nech vám to vydrží ešte minimálne raz tak dlho z pravej jerevanskej stoky. Čaute zmrdí, 20 rokov na tejto scéne vôbec není málo. Ja som strašne rád, že som na tejto ceste mohol byť s vami a som za vás rád, že robíte to, čo robíte, lebo to robíte dobre a robte to ďalších 20 rokov a vidíme sa niekdy spolu zasa. Via nám, že sme len deti. Áno, presne to ste, dve umrčané deti. Vy oslavujete 20. výročie, hej? Jasné. A to čo ste začali v 7? Ale ne. Chalani, ja vám gratulujem a chcem sa vám pekne poďakovať za tú úžasnú muziku, ktorú robíte. Prekvapko, Paťo je späť. Máme nový song. Chlapci, už je to 20 rokov. Ty kokos, ako to není úplne dobré, ale... Ty kokos, ako to není dobré, ale... Neviem, keď chce, tak si to tam necháme. A čo s tým? Ešte ste každým rokom úspešnejší, bohatší a robíte lepší music. Píča! Chlapci, gratulujem, lovia ďalších 20 rokov, Píčovi na 40, 60. Ste tu proste navždy. Čaute. Pozdravujem Mateja Straku a Gaba z Nerieš. Oslavujú tento rok 20 rokov ako skupina, 10 rokov od albumu Minimal. Kokot, no a čo? Paťo! Počúvaj, ja mám najväčší highlight zo včerajšieho koncertu. Jak som sa kedykoľvek pozrel na skurvené schody a bol tam spadnutý Matfo, ty kokot. Není mi zlé. Toto sme mali. Normálne sa mi... Cítim, jak sa mi nafúkuje hlava. Viac si pamätáte? Keď vás učil bandy hrať viac. Našu skladbu. Ne, srandu. Ja vás nebudem tu trafiť. Čo ti jebe? Čo si namiesto špárať klinec tam obcha. To je strašné, to sú strašné spotky. No, prečo tak máš zuby? Že to ja som chodil klincovať do Rakúska strechy. Ale že zub... Odklincovať. A vyťahovať. Teraz ste videli, jak na tej onej, na Bajkalskej rozjebali to BMWčko do toho stĺpu. Motor vyletel odtiaľ, ty kokot. Aj s prevodovkou, kámo. Aj s prevodovkou a bolo to iba spojené nejakým káblom, ty kokot, a som bol v piči z toho. Strafil do toho s nejakým žigulakom, brako. Tak kokot, až po kufer zadný. Tá rampa ho rozpolí, no a každý si pôjde svojou cestou. Že sa budú z jednej strany na druhú ulice pozerať, že Bráško, že však pred chvíľou si sedel vedľa mňa. A ten bezvolantu to má na piču. Ten bezvolantu, že ty kokot, teraz nemôžem ísť ani domov. Môžeš nohou, jak na saňach, ty kokot. Kokot, také odražatko. Do piče. Piť dneska? Jak hajzel. Čo? Neviem ešte. Chceš piť niekedy? Dneska? Niekedy dneska? My asi nebudeme, vlastne však my nehráme v tej onej, takže asi nebudeme ubytovaní, takže na pešaka typujem. Tak skús to pozrieť, Andy, že koľko je tam. Ale dám ti oné telefón, lebo ja sa dokrcam, keď budeš toho telefónu. Fakt? Tebe je takto na piču? Sráč. A ešte si aj žobrák. Piča. No po ty piča. DJ Projekt tu je dneska, sobota. Andy, ty to hráš do piče, ty si tu spravil dvojačík. Ty kokot. Teraz keď tak rozmýšľam nad tým, koľko ľudia sa tak trpia pre lásku. Ja by som povedal, že do viac ako 10 000 miliónov. Ty aj že to želám. Robí, no, presne. A hráš pred nami či po nás? Či pojeme s tebou. Kamarát, sa postarám, že si dohral. Ja si dám možno aj jedno pivo kočo. Ako hej. Simon, ty si nedáš.
Ty sek. Braško, stojíte vo dverách, alebo nejaký kokot takýto sa tu stal. No Simon do piči, zás. No, lebo si široký. Zás som sa stal. Širokozráky. Ale chod do piče, ty vyjebaná teraz, kurva na... Bože môj, zmoč. Simon, nemôžeš sa posunúť do lava, kurva? Však pozrite, koľko tu máš miesta, starý, choď odtiaľ do piče. Ja som aj nebol, On sa vráti naspäť teraz. Kokos, Podľa na tebe ťa rozmýšľal, že či nás utiahne. Chod do piče, kurva, a nakláňa sa do dverí, ty kokot. Čo ti jebe? Takto dlho som ešte nešiel na prvé poschodie. Kokot opicio. Ty pôjdeš dole schodami. Ty kokot. Dneska vychutná. Šalát s kozím kokotom. Alebo brindu vám tam ujebem jednu. Alebo bakaľára dostaneš, ty kokot. Ty kokot, hlupý. Zastavili sme sa ešte tuto niekde, sa nápapať kúsok odtiaľ. Áno, áno. Celkom pršalo, a je to sa na hovno vyšlo. Je to za dobrý čas, myslím pre... Podľa by to vyšlo už raz. Aha. Dvojky džín. To je 450, ale štvorták. A medzi tým nejaká svinia, čo zrazíš. Čo už tak dožíva, že... Ty si na Robovom, či nie? Ale kámo, nebol by tak, keby som bol za ňou. Ale však Robo nemá rúžové, ne? Ale chce mať. Len ma držte, dobre robíte. Ja vám pičujem, to mám Macťak. My vieme. Ty sa už tracieš, že? Mne sa trasie. Ty máš určite nejaké poldesačky. Prehľadáme ho pred tým, ako pôjde sám na isku. Jak tam potom behal s tým vysočom ako poďte. Ja pičala, že toto človek nemôže ani uklízať. No! Okay, just one time. Ideme sa rozjebať na tú oslavu. Ty kokos, mám tu oblek inak. Ne, tak sa tam choď, ale vmies sa tam, dovez všetko. Čo ti jebe správ toto? Tak som tu! Také prítulný výťah. Priutulný. No. Priutulný, tam sa môžeš vyspať. Strašne, už takto hovno mi, že... Mňam. Kokot, že mňam, Čo ti jebe, dal si takú tvrdšiu čokoládku? Cez zuby. Jednu takú džinovú pralinku? A to si dáš zajtra z neho. Kto chrape? No ja? Vy chrápete obidvaja vlastne. Áno? Ja som v živote nechrapal, ale... Ty kokot. Fakt? No ja som... Ale počkaj, ja iba keď som najebali. Tak to budeš. No vy buďte spolu. A tak pojmom sa. Veďme jebať. Dobre. Máš ma? Na zabere. Hej. Natočíme mamine, aby sa tešila. Vieš čo? Aby bola píšna. Vieš čo je toto? To je ten bifiter, ten kokot. Už som načal. Vieš čo som mu povedal? Že to je za to, že presne, že keby som pod kontrolou zdal tam ten džin, tak ani ma nenapadne ten bifiter. Ale ja keď som došiel na tú izbu a videl, že... Tak by si dal aj ten džin, aj to frizantečko a popri tom si sa odlieval vínom. Vieš čo som spravil? Vysypal som tie drobaky na ruku a že tak to mám ešte na ten minimál. A ešte mi ostalo to dneska. Máme medzi sebou žobráka. A úplne keď videl, jak som vyťahol tie drobaky a že mu chcem dávať 3,30 za kapitána, tak on, že ja sa pozvem. Nebo? Ne, ty kokot, neskladali ste sa na drink, ty kokot. Však ma pozval, že on ma zakrie. Ale dal som si aj ja zodpovednosť, že sa nenajebem. Ďakujem, že ma točíš. Ale tak plán bol, že som... Ja už bojujem s týmto do piči. No to sú objemné pičoviny. Si mal tento bifiter? Pozriem, čo tam je, keď ti chcete. Ty sa nepozeraj. Čak ja donesem vám. Ty vydaj kľúče, tebe zamknem izbu. Kámo, že ty si hral neriešakný koncert, že na amfiteátri a ja, že no, že áno, no, že koľko, že ty hráš automaty. Ja mám dneska strašný strach, že v tejto zostave akože môže vzniknúť pekná sračka dneska. Neviem, čo spraviť. Ja to cítim, to je v lufte. Tak by to bolo. Ovčal by ju. Poďme jebať, kurva.
Prečo mám ty kokot mydlovačku, ty kokot? Ideme teraz zajebem tými horúcimi hranolkami, super, akože žalúdok ho musím milovať. Určite, a po tom burgeríku. Žalúdok nás bude milovať za ten gin Braško zajtra. Neboj sa nič. Kámo, ešte raz. To s tou otvorenou hubou. Anga! Tri životy sme prežili, zážitky sú navždy, v hlave sny, čas nestačí, málo spím, nemám chill, len keď jazdím, cítim plný plyn. Ja ty to natáčaš? Super, ďakujem ti. Sú po piči. Plníš si robotu. Môžeš mi prosím ťa vyhačiť kokoty, hajzel? Špinavý. Niečo mi ukazuje, vôbec ma to nezaujíma. Olympické kruhy plný. To trúfale očko, ty kokot. Anga! Počkaj, pozri na mňa. Počkaj. Umeráš druhýkrát, ty kokot. Milosť, čo keď víza ako mačka? Tebe jebe. Ale najebal tie oči, že do vesmíru, ty kokot na Jupiter. Nehaž ma to dopovedať. Ty kokot, ten týpek, čo robil tie podcasty s tým detkom, ne že začneš toho deda imitovať teraz. Ten, čo zomrel nedávno, to vražedné psyché. Ten mladý, že hľadá týchto ľudí, čo boli virálni. A dneska sme pozerali to a našiel Tonka. Tonka! Tu máš alkohol, ty vyjebanec! Do piče! Tonka! Koľko to je nové? To je v piči. To je v piči, ty pítieš. Ty nešoferuješ nikde zajtra. Ty sa rozlúč aj s maminou. Tak žije. Čo? Čo? Teraz? Jaký basketbal? On teba dobre vybilo z toho. Ale to nebude nejaký iný koš, že? Nie, to sú dole tie basketbaly. Počkaj. Ty si videl, jak ja hádžem, ne? Basketbaly. Dobre. Tonka. Ten kokot nie, aby proste, jak normálny človek, že jak sme my zdrhali zo školy, že preskočíš plot, alebo proste zdrhneš. Ten kokot chytil zverák, jebol na zverák ruku, jebni mi alternátor na ruku. Nechal si polamať všetky kosti, aby kokot mohol ísť zo školy do piče. Pokiaľ tak si dobre prepatý, ty kokot. Anga! Tebe jebe, bráško. Vytrkol do huby. Pani, môže byť bifité? Áno, môžem. Máme už Bombay. Na zdravie. To poriadný, z Nitry. Na zdravie. A takto, hej. A treba čo, koľko točíš porno, alebo čo ti je? A čo sa stalo ďalej? Naložili sme veci do auta a tak. A to auto odišlo a Mentos nepovedal nikomu, že vyložil veci akože náš stav. No a potom prišiel, že on chce keys
No lenže keys boli v taške, ktorú vyložil a on to nevedel. No a tak sme si mysleli, že veci ostali v aute, tak sme začali hľadať do auto, lenže celú dobu boli loknuté v izbe. A najebaný Mentos Dementos to nikomu nepovedal. A preto sa muselo call majiteľka hotela a tá nebola úplne happy z toho v noci. A keď odomkla Šikide izbu, tak tam boli veci, you know. A ráno, keď sme sa zobudili, tak sme išli skúsiť Drager, lenže všetci nafúkali nad 1 promil, takže started from the bottom a čakať Škoty Ceps.